Ahojte priatelia, moje meno je Peter a v dnešnom videozostrihu sa pozrieme na bežecký pretek pod názvom Beh oslobodenia mesta Stráske. V roku 2023 je to už 53. ročník. V úvode by som sa poďakoval organizátorom, dobrovoľníkom, ale aj sponzorom, ktorí do tohto bežeckého podujatia dávajú svoj čas, svoje peniaze, ale aj celú svoju energiu. Vďaka patrí primátorovi mesta Stráske, Patrikovi Magdoškovi, ale aj bežeckému klubu MBO Stráske. V roku 2023 sa na trať postavilo 185 bežcov a bežkyň, čo je, myslím, rekord podujatia. Takže v tomto videozostrihu sa pozrieme na zábery z trate a nakoniec si vyhlásime víťazov, plus si pozrieme na nejaké rozhovory. 12. novembra 2023, čiže v deň konania behu, malo pršať, našťastie nepršalo, teplota bola optimálna, tak si myslím, že každý bežec alebo bežkyňa si tento bežecký pretek fakt užili. Dobre, tak ja už sa teraz trošku odmlčím, aby ste si vychutnali zábery z trate a ja sa nakoniec prihlásim s vyhlásením víťazov. Takže poďme na trať. Najlepší. Takže medzi mužmi 4 zatiaľ najlepší. Víťaz Martin Polenta, Punisher Fight Team. Druhé miesto Tomáš Váško zo Šiby. Tretí minuloročný víťaz Roman Bach, Generáli Danov. A štvrté miesto Emil Kúžo, MTC Vyšná, Šebastova. Na 5. mieste celkovo poradí končí
Dobre. A ja mám tiež takého syna. Jak sa bežalo dobre? Prvýkrát vynikajúco. Výborne. A ja som tiež chcela skúsiť behať, lebo však Janka poznáš môjho muža. Dobre, takže ja tu mám primátora mesta Stráske, Patrika Magošku, takže 53. ročník a 184 účastníkov, takže asi spokojnosť. No, tak nadmieru v rámci toho, že je to už taký dlhý ročník, počasie nebolo predtým kto vie aké hlásené, ale že toľko ľudí prišlo a zúčastnilo sa behu a podarilo sa prekonať rekord v rámci účasti. Za to som veľmi rád a som rád, že tí ľudia prišli do mesta, do Stráského a že neprídu len dnes, ale ďalšie preteky. Škoda, že neštartovali vlastne deti a dorast kvôli žltačke, ale asi pripravíte nejaký náhradný program na budúce pre deti aj dorast. Viac menej proste bolo to také znudecnosť, ako v rámci ochrany zdravia detí, tak sme sa rozhodli nakoniec tú kategóriu zrušiť. Bohužiaľ proste človek mení, Pán Boh mení a zdravotná situácia je prednejšia ako to zdravie občanov, takže istotne sa deťom v predškolskom veku nejako vynahradíme a spravíme niečo šialené, zabavné, pretekárske. Super. Určite je to ešte trošku ďaleko budúci rok, ale určite sa tešíme na budúci rok. Máte niečo pripravené už aj na budúci rok, alebo... Viete čo, ja som známy 5-minútovými nápadmi a realizáciou 2 minútov, takže ja sa sám nechám seba prekvapiť, čo si vymyslím a čo spolu spískame s úradom, ale istotne je to teraz meta, keď sme prekonali prvý rok účasť, prekonáme zase, takže vymyslíme niečo. Dobre, tak ďakujeme teraz, nech sa darí mestu Stráske a podľa mňa to bolo super a určite aj ďakujem vám aj všetkým organizátorom a určite sa teším aj na budúci rok. A ja ďakujem veľmi pekne za účasť. Majte sa. Dobre, takže závery strati máme za sebou, plus rozhovor s pánom primátorom. Poďme teraz na celkové poradie. Takže na 3. mieste skončil Bagroman z Generály Vranov, na 2. mieste skončil Vaško Tomáš zo Šibe a na 1. mieste skončil Martin Folenta z T-Obal Service Košice. Takže vyhlásenie celkových víťazov máme za sebou, takže čo dodať? Mesto Stráske a bežecký pretek pod názvom Beh oslobodenia získava každým rokom čoraz vyšší a vyšší kredit. Ja úprimne sa teším aj na budúci rok, verím, že nás nepostihne žiadna pohroma alebo pandémia. Práve naopak verím, že čoraz viac a viac bežcov a bežkyň nájde toto podujatie na východe Slovenska pod názvom Beh oslobodenia mesta Stráske. Ešte raz veľká vďaka primátorovi mesta, pánovi Magdoškovi, všetkým sponzorom, ale aj dobrovoľníkom, bez ktorých by takáto akcia určite nebola možná. Ja sa teším na ďalší videozostrih, verím, že sa vám video páčilo. Ak sa vám páči tento YouTube kanál, tak prihláste sa na odber a ja sa teším už na budúci videozostrih. Majte sa krásne, cvičte, športujte, všetko samozrejme s rozumom. Pre lepší pocit to určite stojí, tak dávajte na seba pozor a cvičte s rozumom. Ešte raz športu zdar.